Zaujíma, či vyhrá Lichtenštajnsko, Rumunsko, Srbsko alebo Taliansko, odporúčam dopozerať toto video až do konca a dať like a odber. Veľmi mi to pomohlo, ale ak nechceš, nemusíš. A teraz ideme na to. Hello, dobrý deň, guten tag. Dnes vás vítam opäť pri hre Wallblocks, už pri tretej skupine, v ktorej je Srbsko, Taliansko, Lichtenštajnsko. No, robil som to aj podľa územia. Lichtenštajnsko dostal až príliš veľa asi. A OK. Robí vám problém ubytovávať sa aj do hôr? Nie. Takto môžeme nechať, ale vy tu máte málo stromov, či? No, máte tu dosť stromov. No, nechám vás takto. No, Rumunsko už má prístav. To je všetko. Taliansko má sklad a tu malé obydlie. Srbsko má, neviem, čo je toto ružové, ale nebudeme to riešiť. A tu má tiež prístav, OK. A Lichtenštajnsko má tiež prístav. Taliansko je dosť zaostalé asi. Ozvem sa vám na rok 20. Ako vidíte, je už rok 20. A myslím, že niečo by sa medzi Srbskom a Lichtenštajnskom mohlo stať v roku 25. A medzi Talianskom a Rumunskom v roku 40. Takže sa vám ozvem, to už počkám. Začneme odstraňovať oceán. Je rok 24. OK. A počkaj. OK, už sa vyrovnali. OK. Vám sa tu niečo deje. Už sú zasa vyrovnaní. Ale neviem, či niečo má vôbec v pláne robiť. Počkaj. Takže Srbsko vyhralo. Tak ide Taliansko, Rumunsko. Alebo počkáme do toho roku 40. Ja sa vám ozvem. Ako vidíte, jeden rok do novej doby, ale aj do novej nekamarátstva, povedzme, ktoré bude medzi Talianskom. Myslím, že toto má Taliansko vyhraté. Ale nelezte sem. Vy ste tu nemali byť a viete, ako sa to trestá. Dobre to viete.
Trestá sa to medveďmi. Vy ešte chcete tých medveďov, čo? Ja nebudem obmedzovať pohľad, ale ja tu budem spavnovať tých medveďov aj tak. Že takto by mi to mohlo stačiť. Neviem, či sa z tohto Srbsko spamätá. Spamätám. Ešte sem vám pospavnujem. Mimochodom, Rumunsko asi padne. Už to trvá 10 rokov. Schválne, koľko je ešte medveďov? 5. Nechcel by som. A koľko je v Srbsku ľudí? 203. To som s tými medveďmi možno trošku prehnal. Ale hurikán tu je. Nič nespravím mi. No tak spavneme vám tu ešte 20 ľudí. Nech to nie je neférák. No približne 20. Je ich tu 200. No ich je 230. 220. Kedy je v pláne tu dorobiť toto vaše nadšenie? Nevyhralo to náhodou Srbsko? Tak asi nejaká demokracia. A poď, ideme sa zapojiť aj vy už. Nech sa vám páči. Ale nech je sranda, tak tu naspavnujem na hraniciach medvedíkov. Ktoré som si skoro isté, že budú na oboch stranách. Pozrieme teraz počet obyvateľov. Aha. To som zase nemusel urobiť. Obe strany bojujú. Ale počkaj,
Ešte si ideme pozrieť, koľko tu majú prístav. Jeden zničený. A to je tak všetko. Tu majú 1, 2 a 3. Myslím, že Lichtensteinsko dobojovalo. Ja chodom ďakujem za 10 odberateľov. No, takže vyhral Taliansko. Dovidenia ľudia, čaute.